Dominika Bianca. Thank you.
Sušice 1-0. Takže máme tu pomaly koniec prvého polčasu. A už je tu aj hvist, takže prvý polčas 2-0 pre Košice, poprosím.
Chlapci, poprosím vás, nerozcvičujte sa na 16. Chodte za hlavnú bránku. Ďakujem veľmi pekne. Thank you.
takže v Košice vedú v 22. minúte 3-0. Thank you.
Takže prebieha posledná minútka tohto stretnutia, tohto zápasu. Čaňa zatiaľ prehráva 3-0. Yeah.